Opakované prerážanie politického dna v podaní Matoviča a Sulíka sa odzrkadľuje aj v prieskumoch. Keď Matovič nazval odvolanú Janu Bito Cigánikovú Tepšoviu, nie Ťapša, lebo v Tisovci sa Ťapša hovorila. Tepša, hej. Tepšov a neschopnou vulgárnou zrúdou, Sulík mu odkázal, že patrí do akútnej ústavnej liečby. A keď sa začali spomínať možné mená Cigánikovej nástupcov Záborskej a Krajčího, Sulík skonštatoval, že je to ako vibráci medzi cholerou a rakovinou. Kým no, tak bolo. Kým preferencie Oľano a SAS klesajú a blížia sa k hranici zvoliteľnosti, treťou najsilnejšou stranou sa pomaly, ale isto stáva Republika, teda nástupcovia Kotlebovcov. Takto, ja mám také, ja neviem, ako to nazvať, pripodobenie, alebo čo. Použijem tu také slovo musím, lebo tak to bolo. Keď bola moja dcéra malá, tak si dosť dlho myslela, že susedov pes sa volá k***a s prepáčením. Musím to povedať, pretože ten sused bežne toho psa, tá k mi vyhrabala rečkovku, nie, tá k mi pohryzla nohy na stoličke. A to decko si myslelo, že sa ten pes tak volá. A keď sa opýtalo jeho ženy tety, teda, že prečo tak volá, tá hovorila, čo, tak ona povedala, lebo je ko. A proste takýto slovník mali títo ľudia. A ja som jej to vysvetľovala, keď mi to hovorila, neber to tak, oni to tak nemyslia, ale tak, to sú takí obyčajní ľudia. Som jej povedala. Ani som netušila, ako dlho to vydrží. Že tí obyčajní ľudia boli, aj sú a zrejme aj budú. No taký to mal jazyk. Ani. Môj ujo, ten, keď chcel niekoho uraziť, tak to robil veľmi fajnovo a opatrne, tak s takou okľukou. Ja som to zdedila ináč po ňom. A teraz raz prišiel k nemu jeden predseda KSS ho prehovárať do JRD. No on hovoril, že pán predseda, ja nemôžem vstúpiť do JRD, veď ja nemám ani škvárku zeme. A ten predseda povedal, nehovorte mi pán, to slovo pán už patrí do minulosti, to sú kapitalistické zvyky, ja som súdruh. A Ujo povedal, ja viem, že ste súdruh, ale nechcel som vás uraziť. No. Viete, tá Tepša to len citoval Matovič, pretože to povedala tá, čo zvíťazila vo wrestlingu v tej kaviarni. Jak sa volá? No, Tabak. No, také ťažké meno. Tá povedala, že tá Tepša. Ja som si vyhľadal, čo to je Tepša. A Tepša je plé napečenie podľa spišského nárečia. Tak ja neviem, čo je na tom urážlivé. V prvom momente som si myslel, lebo to je ako keby človek povedal, ty si ako ty varná kanvica. Alebo keby povedal, ja neviem, ty kávovar. Čo je na tom zlého však? Ale, no a ešte som si našiel, že Ťapša. To je ako to také Ťapša. A ja som bol v Petrovci kedysi dávno a tam tí Slováci, ktorí odišli pred 300 rokmi, majú také pece v tých starých domoch, že vonku kúria a znútra je teplo. To je inak veľmi rozumné a tam je taká trúba. A keď som sa pýtala, čo ste nám pripravili? Krumple na Ťapši. A tie krumple na Ťapši znamenalo, že tam bola klobása, slanina, masné bravčové a tak, asi dva krúžky zemiakov a to boli krumple na Ťapši. No a tak som si ale našiel potom, že Ťapša, čo znamená, keď sa to prenesenie použije na nejakú osobu a to by som chcel poradiť možno od Olinky alebo od teba, ja tomu nerozumiem, že také kuchynské výrazy. Takže ja nerozumiem. Slovo Ťapša vo význame nadávky naznačuje, že ona, žena Ťapša, má riadne veľký pekáč alebo riadne horúci pekáč a má problém si tento pekáč obvyklou cestou ako tak vychladiť. Ja tomu nerozumiem. Do snehu iba. Ty si mi obrátil všetko na ruby, Milan, teraz. Čo som si ja doteraz o Ťapši myslela. Toto je úplne... To slovník, nie ja. No veď tak, no. Tak myslím. No. Poďte sa, ja prídem takou odvážnou teóriou teraz, ale či oni dvaja není sú do seba?
Vieš, a z dôvodu nenaplnenia tej lásky si robia zle a mstia sa jeden proste druhému, lebo ja si to inak neviem vysvetliť. Si zoberte, keď Matovič najviac túžil potom Richardovi, odletel mu do Dubaja. No. Keď sa to otočilo, keď zase Richard potom Igorovi, tak mu schválne napísal na Facebook, som hetero. Hej. Takto sa oni navzájom trápia, lebo vedia, že im to okolie nedopraje. A ja si vravím, že oni si podľa povedali, spolu sme do toho išli, spolu to aj skončíme. A tie preferencie to ukazujú. Oni tam spejú. To je ten skok z mosta spoločný, symbolický z tej politiky. A priatelia, o 100 rokov tu nebude akože najväčší príbeh nenaplnenej lásky, ktorému okolie neprijalo Romeo a Julia. Nie, tu bude Richard a Igor. Teraz si ma inšpiroval vlastne. Teraz som až pochopil, čo znamená sloboda a solidarita. Sloboda je Sulík a solidarita je Matovič. Preto sa tak majú radi.